Vedenie základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov sa opäť po čase rozhodlo na základe záujmu svojich členov, ale aj občanov obce zorganizovať prednášku s praktickými ukážkami jarného rezu stromov. Podujatie záhradkári zorganizovali v spolupráci s miestnym podnikateľom Jozefom Benčíkom, ktorým poskytol na praktické ukážky svoj ovocný sad. Po dvoch rokoch sme znova zorganizovali takúto akciu strihania stromov, čo je u záhradkárov to veľký záujem a myslím si, že dosť sa to naučí, lebo máme fundovaného človeka na to, ktorý nám to predvedie aj teoreticky, aj prakticky a je to veľmi dôležité to, že môžu si to ľudia sami odskúšať na týchto stromoch a veľmi som rád, že došlo toľko ľudí, že ozaj skutočne o to záujem a hlavne mladí ľudia, vidíme tu z mladých ľudí, ktorí majú záujem o to a vidieť, že budú si pestovať svoje stromky a to tak je pre nás dôležité. Prednášať a učiť záujemcov strihať ovocné stromy prišiel predseda Republikového výboru Slovenského zväzu záhradkárov Eduard Jakúbek. Na niekoľkých stromoch vysvetlil a ukázal desiatkam mladších i starších záhradkárov správne zásady jarného rezu ovocných drevín. Vždycky je lepšie raz vidieť a si to vyskúšať, než len čítať, alebo pozerať, alebo počúvať. My nepotrebuje, aby ten strom mal metly, aby mal veľa nadbytočných výhonkov, ale že by mal rodivé drevo. Čiže stromček treba čítať, pochopiť. To znamená vedieť, ako prebehne premena listových púčikov na kvetné. To znamená neskracovať tie výhonky, ktoré vyrastli v minulom roku, lebo budeme mať len opäť metličky, rozkonarenia, opäť len listové púčiky. Čiže my keď chceme mať kvetné púčiky, tak neskrátime ten dlhý výhon teraz na jar. Do konca tohto roka sa nám vytvorí na týchto výhonkoch kvetné pučiky a v ďalšom roku slivky alebo jabloň alebo hrušky rodia. Čiže netreba sa ísť báť aj o 5 rokov nižšie, to znamená aj hrubšie konáre treba odrezať. My musíme okolo toho stromu doslova chodiť, čiže vybrať najhoršie konáre, ktoré tam nemajú byť, tie odstraniť a potom sa hrať s tými menšími konárikmi tak, aby sa nám nekrížili, aby neboli nadbytočné, aby každý konárik mal priestor, to znamená, aby sme dosiahli kvalitné ovocie. Pestovatelia so záujmom sledovali výklad a následné ukážky Eduarda Jakúbeka. Spolupracovali s ním a debatovali o vhodnosti alebo nevhodnosti niektorých zásahov, o ideálnej výške jednotlivých druhov stromov, počte ponechaných konárov alebo najvhodnejších podmienkach pestovania. Takmer hodinovú prednášku a ukážky strihu potom vystriedalo praktické skúšanie nadobudnutých vedomostí. Záhradkári aplikovali svoje čerstvo nadobudnuté vedomosti priamo na jednotlivých ovocných stromoch v sade. Celkom iný štýl som strihal, jak to teraz hovoril, som prekvapený z toho, no ale je to zaujímavé, že skúsim volať čo tieto doma, ešte som našťastie nestrihal, tak pôjdem tento nový spôsob, ako to vysvetľoval ten pán inžinier. Celkom sa mi to pozdáva. Bol by som rád, keby nejakí mladí boli taká skupina, ktorí by to chceli dojsť za peňažky, aby som dal ostriať už. Lebo som sa veľa naučil, ale už to bohužiaľ sám nezvládnem. Všetky ovocné stromy dané k dispozícii na prednášku a rez postupne účastníci pod dozorom prednášajúceho Eduarda Jakúbeka upravili. A hoci má rez svoje pravidlá, každý sa individuálne rozhodol, ktoré konáre zreže alebo ponechá. Majiteľ sadu sa o úspešnosti prednášky a šikovnosti strihačov presvedčí už počas tejto sezóny.